Ponúkame vám virtuálnu prehliadku exotických rýb za sklom, ktoré však neplávajú v akváriách, ale vyplňajú do konca apríla vitriny vlastivedného múzea v Hlohovci. Jednotlivé exempláre sú dielkami trnavského preparátora Milana Žiaka, ktorý sa tomuto druhu práce venuje už 30 rokov. Je to takmer 100 preparátov rýb, ktoré pochádzajú z rôznych kútov sveta. Jednak sú to morské ryby z Atlantického oceánu, z Tichého, z Indického, ale potom aj sladkovodné ryby, predovšetkým z Ameriky, niečo aj z Ázie, hlavne juhovýchodná Ázia a Afrika. Ryby sú dokonalé preparáty, ktoré prešli zakonzervovaním a náročnou povrchovou úpravou. Niektoré pripomínali skôr plastové modely. Jednotlivé exempláre zaujali rôznymi tvarmi či farbami. Z morských určite zaujímu žraloky, raje a tzv. Morský čert. Ten má už aj to pomenovanie zaujímavé. Z tých sladkovodných rýb je tu viacero rarít. Ryby, ktoré sa radia k najväčším na svete, napríklad tzv. Aligátoria ryba zo Severnej Ameriky, ktorá dorastá až do dĺžky 3 metrov a váhy 200 kg. Samozrejme, taký veľký exemplár tu nemáme. Máme tu blízke príbuzné arapaimy obrovskej, čo je takisto jedna z najväčších ryb sveta, ktorá žije v Amazonke. Ďalej veľmi pekné sú cichlidy. Toto poznajú hlavne akvaristi, pretože sú to často chované ryby v akváriách. Pochádzajú zo sladkých vôd Ameriky a Afriky. Z tých amerických, tu máme dokonca jednu z najväčších cichlid sveta, tá dorastá až do dĺžky 1 metra. Z afrických, ktoré sú často endemické, to znamená, že sa vyskytujú na jednom mieste na svete, tu máme takisto pekné. Tie sú zaujímavé aj spôsobom života, nielen teda tým sfarbením. Určite zaujímu aj pirane, také tie obávané juhoamerické ryby. Aj keď teda asi sklamem divákov, že to nie sú naozaj až také hrôzostrašné ryby, ako sa prezentujú v rôznych hororových filmoch. Skôr sú všežravé, niektoré dokonca vyslovene bylinožravé. A veľkou raritou zbierky pána Žiaka sú albinotické exempláre piraní. To znamená, to sú také ryby, ktoré v dôsledku ochorenia stratili pigment. Exotické ryby vo vlastivednom múzeu neskôr vystriedajú skameneliny v rámci plánovaných prírodovedných výstav. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.